Prešovský kraj je počas letnej turistickej sezóny v roku 2018 verejnosti prezentovaný ako kraj kultúrnych pamiatok. Cieľom je predstaviť jeho bohatstvo a podporiť aj návštevnosť. Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska, ktorá túto kampaň pripravila, myslela aj na detských cestovateľov. Pre rodiny s deťmi a školy usporiadala súťaž Cestopis z kraja kultúrnych pamiatok. Je to vlastne literárno vytvorená súťaž pre deti, ktoré počas roka 2018 navštívia nejakú vlastne kultúrnu pamiatku z Prešovského kraja a pošlú nám o tom, o svojich zážitkoch, ktoré tam prežijú, cestopis, ktorý bude vlastne sprevádzaný buď kresbou alebo fotografiou so zážitkom. Do súťaže bude zaradené každé dielko. Pre deti sú pripravené hodnotné ceny. Súťaž trvá vlastne od 15. júla až do 15. októbra. A pre deti máme pripravené špeciálne ceny, napríklad zo slovenských opalových baní, z rôznych hotelov, napríklad nejaké víkendové pobyty pre celé rodiny a tak ďalej. Dielka je potrebné zaslať do 15. októbra 2018 poštou alebo oskenované mailom. Všetky informácie a zoznam cien nájde verejnosť na internetovej stránke www.severovýchod.sk. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová.